ľudia, vítam vás u tretej časti a dneska neviem, čo budeme robiť, ale dneska chcem aspoň získať nejaké to železo a také potrebné veci a čaute a užite si video a dajte odber. Takže my pojeme, tu som si myslím, že niečo dal vypekať. Ne, toto som nechcel zlačiť. Áno, koper tu máme. Dáme sem toto. Tak. No a toto ja potrebujem. Tak, môžeme ísť. Neviem, prečo som minule skončil, ale takže aspoň by som sa chcel dostať k diamantom a získať nejaké. Lebo diamanty sú potreba, by som si povedal. Keď nemáte diamanty, nemáte... Už som mohol dať svetlo. Dúfam, že nájdem nejaké železo, uhlie, hocičo. Enderman? Som počul Enderman. Aj vy? Tu bude tam, tu bude tu. Ja nechcem nájsť kejvku. Čo sa zlako? Kvôli tomu, že nie som pripravený na kejvku ešte. Očakával by som ich, neviem, ubil. Tak, som tu. Tak potrebujem ďalšie točky. Na to potrebujem drevo. Vykopeme si tento. Tak, máme 45, to bolo jednoduché. Budem navždy vypekať iba s týmito. Čo som zasadil? Kde som zasadil? Tak. A 3 uhlie tam dám. Dám tam rovno všetky. Tak gotovo. A tak. Sklo nepotrebujem. Nepotrebujem. Tohle si vezmem, keby náhodou. Yes. Kde to uhlie? Dám si ich sem. Ideme už na dmie. Než si tu prespím noc. Není tu... Áno, presne toto som hľadal. Vykraftíme si cestku. Tak.
Už je noc. Tak. Dúfam, že tam nikoho nenájdem. Mou novou sekerou sa nebojím. A nie creeper. Je tam niekto, môžem kopať. Železo ani žiadne diamanty. Čo sa zlakol, že tu je jama. Bloky si vezmem do ruky. Je keby náhodou. Ne, sterk. A sterk. Sterk tu radšej dám. Dáme sterka. Kameň poriadny. Tak. Lebo bezpečnejšie je dať tu kameň ako umrieť. Prosím nejaké kameň. Nej kameň, pardon, nechcem kameň. Chcem železo. Budem hovoriť železo. Nemám drevo. Takže ideme naspäť. Tak ďaleko a tak blízko. Nebojím sa, mám sekrou. Asi svoje prvé železo miniem na... Na čo miniem svoje prvé železo? Toto si nechám, keď pojem do nedru, lebo nedr je taký spotrebný. Nemám drevo. A toto chcem vlastne iba. Vykraftím si dvakrát. Bum, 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 bum. A toto si vezmem. Ne, hlínu si vezmem. Hlína je lepšia. Tak, prosím nejaké železo. Železo. Hovorím železo. Tak, diamanty. Ja som za chvíľku k bedrocku. Som moc... Ne, dobre. Po dlhej dobe železo. Áno, železo. To je príjemné. 8. Ešte viac železa? Tak. Menšia pauza a zase kopeme. Ne. Toto je. Tak ďakujem, nebojím si. Ne. Ja nechcem ísť do takýchto chrámov, keď nemám dobrú výzbroj.
Ale som ešte taký dobrý PV hráč. Už tu jedíš. Ne. Sa mi to dobre šeká. Vidieť som daleko. Není tu toho veľa. Není. Andezit. Nikdy som asi nevidel andezit. Chcel by som povedať diamanty, ale to nie sú diamanty. Nemôžem. To už je zase čo? Toto ja nepoznám. Mám taký nepríjemný pocit, že tam bude creeper. Lebo zombíka by som dal. Zombíka by som dal, ale creepera to je instantné, mŕtvý som. Na aký som úrovni? Počkaj, toto ne... Som na úrovni minus 14. Tu by mohli byť diamanty. Ne, minus 20 sú diamanty. Tak je to, čo si myslím. Yes. Je to ono. Dobre, už som to našiel. To, čo ja hľadám. Už za chvíľku by tam mali byť diamanty. Nekúkal, ale počkajte, ešte raz sa kúknem. Takže ak by som kopal takto, tak by som našiel diamanty len. No to by strašne dlho trvalo. Tak radšej poviem k bedrocku. To je bezpečné, istotné. Počuli ste to? Bál som sa toho. Mám také nepríjemné pocity z toho, že tam niekto je. A keď tam nikto není.
Tak. Pôjdeme hore. Ešte si vyhľadám. Zase mi som bol pod vacinou a vyhľadám si, na akej úrovni sa môžu nachádzať diamanty. A z tohto si niečo vykraftím. Keď zatiaľ som nič nejedol. To si vezmem, môžem takto vytovať pre seba. Som to vedel. To niekto? Tak idem sa kúknúť do domu, čo si z toho môžem vykraftiť. Vykraftíme si. Dáme tam iron. Začal rýchlo tie dvere. Tak. A ja si myslím, že pre dnešné video to môže byť všetko. Dúfam, že si toto video užili a uvidíme sa na budúce. Tak, čaute a uvidíme sa na budúce, to som povedal. Aha. Tak čaute.